Hľadáme nové zosilňovače, nové lietajúce autá, nové zubárske kreslá, nové veci, ktorým kvalita neklesla. Nové hračky, táčky, natáčky, nové farby a nové značky, nové materiály, nové tvary, ktoré nezostarli. Hľadáme nové krivky, výrivky a stoly, zbierame veci, ktoré dobre sú a vždy dobre boli. Hľadáme výrobky s pridanou hodnotou. Všetko bude hodnotené medzinárodnou porotou. Máš aj ty nejakú peknú vec? Tak ju zabal a pošli. Uzávierka prihlášok 17. júla.